Pescoço. Welcome to Alaska. Čaute ľudia, vítajte od dnešného videa. Dlho očakávané video s hosťom. Tajný host je predstavený. Adam Kňazeš. Díky, že si našiel čas. Díky za pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie. Jeho kanál dáme sem aj do opisu. Ľudia, sledujte, točí fakt super videá. Rešpekt plus. A ideme si zatrénovať a dneska uvidíte celý náš deň. Ja budem robiť taktiež video z tohto dňa, takže ak si chcete pozrieť a porovnať naše dni, tak nabiehajte do popisku a ideme na to. Dajte like, za to musíte dať like. Ľudia, tréning za nami, teraz čas na dobrý obed. Dobrú chuť. Ľudia, ideme dobre zregenerovať do termálu, trošku do sauny. Ideme do Elky. Tu sa varí. Ja sa tu iba setkám a užívam si. Ty si host. Tak, ľudia, my už máme po termále a teraz doplniť jedlom, cestoviny spolu s Adamom a God bless. Ochutnávka prvýkrát v živote. Na zdravie. Keď je už ten nový rok? Jak to hodnotíš? Nie, správne. Výborné, samozrejme. Dúfam, že sa mi tam nič nehodili. To je to, že Intellect FPTŠ. Pani Raškova, zdravíme do videa. Pani Raškova, pozdravujeme. Radi nás spomíname a máme vás radi. Ľudia, týmto by sme sa vám chceli poďakovať za to, že sme presiahli hranicu 1000 odoberateľov. Ďakujem vám za vašu podporu a vidíme sa čoskoro.